Ode, ty si písal Zuzke, či volal si je, či nie? Už je vydané? Nie, v tej ideme. Je na Slovensku teraz a zajtra by mala prísť do Bratislavy a v pondelok letí naspäť do Ameriky. A chcela sa stretnúť aj prespať u nás dnesku, niečo také len. Máte vy prespanie tiež platiť telefónne číslo dneska? On zajtra má nové, vieš, tak som tam nedovolal. Budeš mať tiež útu.